Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Kapitola 1. O svetom Jurajovi. V tú zimu v roku pána 1688 po 3 kráľoch riadne pritúhlo. Nebol to len suchý, štipľavý mráz, ale aj fujačilo, ako by sa všetci čerti ženili. Na laze, ktorý Terchovčania volali u Jánošov, by ledva vyšli pred chyžu dreva nakávať. Keby nie to, že chlapča, čo sa už pred týždňom narodilo, ešte stále nebolo pokrstené. A to sa považovalo za veľký hriech. Preto otec chlapčaťa, želiar Martin Jánošík, vyložil sane ovčími huňami, od suseda si požičal ťažného koníka, rozlúčil sa so ženou a vydal sa s chlapčaťom na cestu do Varína, kde bola najbližšia fara. Poď, koníček, jo! Musíme dôjsť dnes sa zotmie, inak zamrzneme. Tak, poď, pomôžem ti. Tak, zaber. Zacítili koris. Oni sú hladní. A ich celá súrka. Bože dobrý, očiska im svietia ako lampáše. Zmiznite, kokovi, počujte! Uzdaj vás, zmiznite! Bože dobrý, ochraňuj môjho synčeka! Bože dobrý, to nie, nie! Koho to sem takto a uprostred noci? Bože dobrý, človek, kto si? Čo tu robíš? Odpustite, oče, ale vyrazil som na svitavi z Terchovej od Jánošov, no zapadli sme v snehu. Z takej diaľky? V tomto nečase? Hory sú plné vyhladnutých vlkov. No poď no, sadneš si go. Ty máš so sebou dieťa? Synčeka, niesol som ho na krst. To on nás zachránil, stal sa zázrak. Hádam, blúzniš, ako ťa mohlo zachrániť, nemluvňa. Neblúznim, oče, bolo to ako vraví. Dieťa sa rozplakalo, myslel som, že je po nás, ale stal sa zázrak. Vlčiska stiahli chvosty a tak, ako sa zjavil, boli zrazu preč. Neklame. Ukáž ho. Je celý, ďaká Bohu. Len premrznutý. Áno, ani meno sme mu ešte nedali. Tak poď maličký. Ty si zahnal vlkov? To je dobre. Pán Boh potrebuje takých, ako si ty, preto ti dal silu. Pokrstím ťa podľa svätého Juraja. Juraj. Svätý Juraj nech ti je na veky patrónom. Chlapčiatko od Jánošov. Aby si sa nebál a mal odvahu byť sa so všetkými drakmi. Kapitola 2. Kuruci. Od krstu malého Jura Jánošíka prešlo niekoľko rokov. Po kraji sa šírili správy o novom kuruckom povstaní. Na strečnianskom panstve vládli obavy. Mladý Rákoci ušiel zo žalára a vraj chystá vojsko, vyzbrojené, so zástavami. A na nich, tak ako za čias jeho pána otca, bude zlatými písmenami vyšité: s Božou pomocou za vlasť a slobodu.
A ty, chlapče, čo postávaš? Pridáš sa k nám? Aj by som sa, pán plukovník. Koľko máš rokov? Viac než vyzerám. A prečo chceš byť vojakom? Ak hľadáš slávu, potom chod radšej domov. Chcem bojovať pod zástavou so zlatými písmenami. Oho, tak ty chceš bojovať. Áno, prosím. Chcem byť ako generál. Generál? Áno. Generál Rákoci. Páčiš sa mi. Čo tu robíš, chlapče? Ha? Au, otec, pustite ma, veď ste hovorili... Domov, utekaj domov za materou. Pomoc! Ratujte! Chyťte ho niekto! Pomoc! To je mladý grof! Splašil sa mu kôň! Ak sa s ním pustí dolu skalnou roklinou, je po ňom. Toho koňa nikto nezastaví. Stávaj, nespí. Je čas zobudiť sa. Veď nespím. Ale kde si sa tu vzala? Som s tebou odjadrila. Si tá, čo za mnou chodí do snov a dáva mi sílu? Tu moc nemá. Iba ťa budím zo spánku, aby si na mňa nezabudol. Nadbehnem mu cez smrečinu. Musím ho zastaviť. Zaplávi ťa! Mňa nie! Mne kone rozumejú! Držte sa hrivy, pán grof! Nesmiete sa pustiť! Ratujte! Už je po mne! Je to diabol! Je to diabol! No, malý, no. Stoj! Dobrý koník. Dobrý, tak vidíš. Už je dobré. Niečoho sa naľakal. Ja mu dám naľakal. Skoro ma zabil. Určite aj počarovaný. Takýto kôň potrebuje cítiť aj vašu silu, ale aj vašu lásku. Veď počkaj, ja mu ukážem. Tu máš! Prestaňte! A ty si kto? Že tu budeš rozkazovať. Vieš, kto som ja? Viem, mladý pán grof, chcem vám len pomôcť. Ty mne? Ako sa opovažuješ? Na kolená, počuješ? Smradaký si. Pred pánom si bude papulu otvárať. Au! Nebíte! Ak chcem, môžem ťa aj zabiť. Zašľapnem ťa ako vož. Tu máš! Dosť! Čo robíš? Poď môj, ideme. Čo robíš s tým koňom? Už aj z neho zosadni. Je to môj kôň. Môj! Heja! Počkaj, ty ťa chytím. Odvisneš, zbojník! Prisahám, že odvisneš! Keď Jurko dorazil ku kuruckému táboru, chlapi ešte spali. Triasol sa od únavy a od strachu z toho, čo vykonal. Vedel, že domov sa viac vrátiť nemôže. Plukovník Winkler, od ktorého sa Jurko len pred pár dňami dal takmer naverbovať, stál uprostred prašnej cesty a hľadel do diaľky, ako by na niekoho čakal. Juro bol taký unavený, že ho ani neprekvapilo, keď mu fúzatý vojak povedal: Vedel som, že prídeš. Iste si vyhľadol, ešte zostalo trochu baraní. Najskôr musím obriadiť koňa. Je unavený a hladný. O koňa sa neboj, dobre sa oň postaraj. Je to môj kôň. Sám sa postarám. Ledva stojíš na nohách. Ako sa voláš? Juraj. Juraj Jánošík. Dobré meno. Ako svätý Juraj, rytier, čo bojoval s drakom. Vraj ako svätý Juraj. A čo ja? Kto sa mňa kedy opýtal na meno? Mňa akoby ani nebolo. A čo? Len preto, že mám zjazvenú tvár? Stoj! Ale si mi pekný. Čierny ako uhol. A biela liska na čele. Každý kupec by sa ti potešil. Kto vie, komu ťa to chlapčisko ukradlo? No poď. Hej, ty! Ty s tou zjazvenou tvárou, kam ideš tým koňom? Iba ho napojí. Hneď sme späť. Pri rieke táboria cisársky lavanci. Daj pozor, aby vás nevideli. Mlá nás prikryje.
No poď, len pekne poď. Veď ja im ukážem, kto je Turiak Huncaga. Poznám pána, čo za teba zaplatí slušný peniaz. Keď sa Jurko prebudil, okolo vládol hluk a zhon. Winkler rázným krokom prechádzal táborom a rozdeľoval úlohy. Zbaliť pokrývky, naložiť zbrane, porozdeľovať nováčikov do oddielov. Kým slnko vystúpi najvyššie, musia vyraziť. Kto si pridelil Jurovi mundúr? Miesto pušky vyštrbenú šabľu. Až teraz mu došlo, čo vykonal. Dal sa zverbovať za vojaka. A za tými vraj chodí zubatá. Keby tak mohol vrátiť čas. Hej, chlapče, teraz nie je čas ponevierať sa. Ku ktorému oddielu patríš? K jazdeckej stotine, prosím. A koň máš kde? To prosím, neviem, niekde sa stratil. Nevideli ste ho? Taký čierny s bielou lískou na čele. Sám som ho priviedol. Aj plukovník Winkler ho videl. Naozaj? Naozaj. A povedal, že som ako rytier. Tak rytier. No, potom si asi prvý rytier, ktorý si nechal ukradnúť spod zadku koňa. No, tak už dosť zábavy. Ideme. A ty, rytier, zaraď sa. Pešiakom. Nie som pešiak. Nebudem sa ťahať v bláte, preto som sem neprišiel. A prečo, ha? Aby si robil zo seba hrdinu? Na to budeš mať dosť času. Možno. Ak ti strach nebude smrdieť z gati. Kapitola 3. Havran pre byčianskeho správcu. Turiak Huncaga so zjazvenou tvárou bol všetkým, len nie ozajstným vojakom. Bol to zlodej koní, zbojník a všetkými masťami prešíbaný klamár. S vraníkom zamieril na byčiansky zámok. Tam vládol krutý správca zámku Krištof Ugrnovič. Vraj si prišiel urobiť obchod s jazvením. Čo máš pre mňa? Urodzený pán správca, rád sa pozrieť. Priviedol som vám vraníka. Nádherný. Koľko za ne chceš? 100 zlatých dukátov. Mám ťa zavrieť do temnice? Môžeš, pane, ale viem, že prenasleduješ povstalcov. Rákociho kurcov. Môžem ti pomôcť. V temnici by som ti bol málo platný. Dobre, dostaneš 50. A za každú správu o povstalcoch ďalších 10. No ak ujdeš, dostanem ťa a potom nech ti je Boh milosrdný. Odvedte toho koňa. Bude sa volať Havran. Kapitola 4. Kurdská vojna. Jedna z prvých vecí, ktoré sa Jurko v kurdskom vojsku naučil, bolo rýchlo utekať, keď Winkler zavelil k ústupu. No najhoršie zo všetkého bolo, že Juro pre chlapov navždy zostal ten, čo si nechal ukradnúť koňa spod zadku. V ten deň, keď sa mala odohrať prvá naozajstná bitka v Jurkovom živote, dal Winkler rozkaz utáboriť sa pod kopcom. Na svitaní zasvietilo slnko a jeho lúče sa zaligotali na bielej veži malej kaplnky, postavenej celkom hore. Hej, obor, stávaj, pozri hore, vidíš to, čo ja? Kaplnka. Staví sa, že v nej čierni pátri ukrývajú zlaté svietniky. Winkler zakázal plieniť kostoly. A oni naše neplienia, nepodpaľujú. No poďme. Iste tam skrývajú zlato. Len potichu, aby nás Winkler nezačul. Stávaj, Jurko.
čas zobudiť sa. Kto si? Mám pocit, že som ťa už videl. Si taká krásna. Som s tebou odjak živa. Čo to bolo? Pozrite hore na kopec. To strieľajú naši. Prikapujte. Chcú rabovať. To paroma, dal som rozkaz, žiadne rabovačky. Rákoci ho vojaci nekradnú. Držia tam nejakého starého kňaza. Ale pozrite, vidíte? Kto si beží hore? Bože dobrý, ešte som nikdy nevidel nikoho tak utekať. To je ten chlapec, čo má meno podľa svätého Juraja. Rýchlo, musíme mu pomôcť. No tak, kde máš tie poklady? No kde je zlato? Pustite toho starca! Prosím vás, nie. Meznie, sopliak! Povedal som, púšť ho! Tuším sa chce piť. Ja tomu úsmrkancovi ukážem. No tak poď! Ty ešte asi nevieš, kto je obor. Čerta! Ruku mi zlomil. Zabijem ťa, ty šteňa! Len skús. Pusti ma! Prosím! Puď ho, chlapče! No tak, stačilo! Pastor? Zakázal som rabovačky. To on. Všetky. Nás chcel pobiť. Ty drž radšej jazyk za zubami, strmeň. Všetko sme videli. Pastor, neviem, čo sa to so mnou stalo. Nechcel som nikomu ublížiť, no zrazu som cítil, ako mi búši krv v hlave No a... v tebe zblkol hnev. Ale bol spravodlivý. A vy dvaja dolu. Sám si to s vami v tábore vybavím. Jurko sa cítil pred chlapmi zahambený a nesvoj. Sám sa naľakal vlastnej sily. Pastor sa díval za ním. Bol rád, že mohol byť pri tom, keď chlapec Jurko od Jánošov ochránil starého kňaza a vybojoval svoju prvú skutočnú bitku. Plukovník Winkler mal pravdu. Bol to rytier. A už čoskoro mal na vlastné oči vidieť svoj veľký vzor. Generála Rákociho. Bráň sa, chlapče, bráň sa! Uj! Nesmú sa ti dostať za krvát! Pozri, vidíš toho rytiera na koni? To je Rákoci! To je on! Teraz sa nedbáme! Nad hlavou drží zástavu a cvála rovno doprostred cisársky. Tatiaľ neprejde! Dajte sa na ústu! Niekto zradil! No nie! Nie! Bože! To sa nesmie stať! Sú všade dookola! Strhnú ho z konia! Je koniec! Ustúpiť, chlapi! Chlapi! Musíme ustúpiť! Chvála ako výzvor! Nesmieme ho nechať samého! V tej chvíli, ako by sa všetko okolo mladého Jura Jánošíka dialo vo zvláštnom, začarovanom čase. Cválajúci grošák, generál na koni, zlatá zástava, vojaci odhodlaní brániť svoje knieža a potom Juro si preráža cestu ku generálovi, chce koňa zachytiť za úzdu, no svah je klský od blata a krvi. Kôň i knieža padajú. Kôň ťahá Jurka dolu strminou. Cisársky jazdci zadupávajú zástavu do blata. Nechaj, chlapče! No tak, rytier! Bežak tiež životný! Nezomrel, len spadol z koňa! To neboli cisársky, čo ho odniesol. To je jedno! Bež! Kapitola 5. Vojak a zbojník. Keď Jura obkolesili cisársky Labanci, nebránil sa. Nevedel, kam ísť. A tak len zodvihol ruky nad hlavu a nechal sa zajať. Bolo to uprostred leta 3. augusta 1708. Generál Ebergéni odviedol kurcov z oddielu plukovníka Winklera na Byčiansky zámok.
Juro, aby sa vyhol mučeniu a väzeniu, prisahal s ďalšími zajatými Kurcmi vernosť jeho cisárskému veličenstvu. Kurcké vojsko bolo rozprášené, nebolo za čo umierať. Do Bytče dorazil už ako cisársky vojak. Správca Ugronovič z neho urobil pomocníka stráží v byčianskych temniciach. Jeden večer dovliekli do temnice polomrtvého muža. Žiješ, človeče? Bože dobrý, ale ti dali. Tu máš, napísa. Donesiem ti trochu chleba. Ďakujem. Ako sa voláš? Juro. Jánošík. A ty? Tomáš. Uhorčík. Prečo si tu? Som zbojnícky kapitán. Zabil si niekoho? Nie. Len som sa pridal k povstalcom. Hovoria, že Rákoc je mŕtvý. To nie je pravda. Bol som pri tom. Hovor potichu. Naozaj? Na vlastné oči som videl. Aj koňa som mu podržal. Potom prišli jeho vojaci a odniesli ho. No mŕtvý nebol. Len spadol z koňa. Každý deň nosil Juro zbojníkovi do temnice nové správy. Povstanie ožívalo. Ugronovič zúril. Priniesol som chlieb a vodu. Ďakujem, kamarát. Dnes sa mi podarilo potiahnuť z kuchyne aj pre ostatných. Si najlepší žaláznik, aký tu kedy bol. Nech ťa Boh ochraňuje. Musíš uísť. Súhlasím. No ty mi musíš pomôcť. Ja? Ako? Poď sem. Bližšie, lebo tu majú aj potkanie uši. Nakreslím ti plán. Nájdeš skrýšu s 3 vreckami zlatých dukátov. Jedno bude pre hlavného strážcu, druhé pre mňa a tretie pre teba. Vyrazíš, keď zapadne slnko a vrátiť sa musíš do svitania. Prečo si prišla? Veď nespím. Spíš hlbšie než kedykoľvek predtým. Hlúposť. Myslíš si, keď si taká krásna, že ti všetko uverím? Som tá, ktorá ti má pripomínať tvoju silu. Už ju poznám. Len či vieš, k čomu ti bola daná. Už ich mám. Tak. Presne ako Uhorčík povedal, 3 mešce. Ani krok! Sem tie dukáty. A koňa tiež, ak tiež život milý. Kto si? Zbojník. Potom vystúp s tmy, nech te vidím do tváre. Lebo ja pomáham zbojníckému kapitánovi. Uhorčík ho volajú. Do svitania sa musím vrátiť na Byčiansky zámok, inak ho povesia. Do toho je mať čerta starého. Ja chcem len tie mešce. Sem s nimi. A koňa tiež. Koňa sa ani nedotkneš. A mešce si musíš vybojovať. Rád. Aspoň ti ukážem, kto je tu chlap. Len poď. Tu čo bolo? Veď sa utopím. Mari, ma tu nechceš nechať len tak. Kto si? Juraj! Juro Jánošík! Veď počkaj. Ja si ťa nájdem. A potom to bude tvoj koniec. Akože sa volám Huncaga. V tú istú noc kľučiar z Byčianskeho zámku dostal mešec zlatých dukátov a väzeň Uhorčík
s 2 ďalšími zbojníkmi a s bývalým cisárskym žalárnikom ukradli z Ugronovičovej stajne 10 koní a 1 čierneho havrana. Začal padať prvý suchý sneh. A to bolo dobre, lebo prikrýval stopy jazdcov, až napokon vyčerpaní a hladní mohli uprostred noci zaklopať u baču Stoligu a jeho krásnej dcéry Hanky. Juro mal pocit, že ich už čakajú. To je on? On. Vyzerá byť mocný. Už to vie. Možno by ste im nemali povedať, o čom sa zhovárate. Veď si práve hovoríme. Chceš sa stať zbojníkom? To ja neviem. Potrebujem si to ešte premyslieť. Poď so mnou a ja z teba urobím slobodného človeka. Budeš zbojníckym kapitánom. No, nie, to nie. Zbojníkom možno, ale kapitánom? Iní sú silnejší, obratnejší. Ale ty máš viac. Si čestný a odvážny. A o silu sa neboj. Hoci aj tej máš dosť. No ja poznám také čary, ktoré ťa urobia ešte silnejšie. Nechcem mať nič s čarami. Sú to nečisté sily. Tých mojich sa nemusíš báť. Urobím ťa nezraniteľným. Ak mi veríš, pôjdeš so mnou. Alebo... Nie. Verím ti. Ešte v ten večer vyrazil Juro Jánošík s Tomášom Uhorčíkom na najdlhšiu cestu svojho života. Cestu za legendou. Chýža, ku ktorej napokon dorazili, nevyzerala ako skrýša zbojníkov. Keď vošli, ledva sa do nej zmestili. Pri rozloženom ohni sedela starena. Tvár mala čiernu od sadzí, ale pohľad ostrý a pichľavý, nie zlovestný, ale priezračný a mladý, ako majú tí, čo už všetko vedia a potajomky sa nad tým smejú i plačú zároveň. Jurajovi sa zatočila hlava. Mal pocit, ako by tú tvár už videl veľakrát v snoch. Dobrého si vybral. Si silný, ale aj slabý. A dobrý, aj zlý. To sú 2 živly, ktoré medzi sebou vedú večný boj. Z teba šľahá sila, divá, neporaziteľná. Jediný, kto nad ňou môže zvíťaziť, si ty sám. Už sa rozhodol. Mohol ma zradiť, ale neurobil to. Viem. A teraz si sadni, chlapče. Si unavený. Tu máš, pí. Čo je to? Len odvar z bylín. Je horký. Ale budeš po ňom dobre spať. Naberieš silu. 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 Vyzlečie ťa. Nie, to nie. Neboj sa. Tak. A teraz ťa okúpem. A namastím masťou, ktorá ťa ochráni pred zlom. A opášam takým opaskom, ktorý ti dá silu 100 chlapov. A zapletiem také vrkoče, za ktorými budú dievčatá pukať srdcia. A poboskám ťa, aby si nikdy nezabudol. Nezabudol. Neboj sa, nezabudnem. Nikdy. Aby si nikdy nezabudol na dobro a zlo. Aby si nezabudol. Lebo ak zabudneš, ktorému z nich slúžiš, zničia ťa. Dlho som spal. No, už som sa bál, že sa nikdy nezobudíš. Sníval sa mi čudný sen. Ale čo sa to stalo, keď som zaspal?
Bola ešte zima a teraz... Dnes je Juraja. Hadi vyliezajú z dier. Na Juraja sú čary najsilnejšie. Čo chvíľa začne leto. Tak poď, ideme. Počkaj. Čo to mám za opasok? A košeľu? To nebol sen. Všetko sa mi vidí akési iné. Kto vie, čo je sen a čo nie. Tak vstávaj, je čas sedlať kone. Kapitola 7. Zbojníci. Stráže, rozostavané po okolitých kopcoch, už z diaľky spoznali uhorčíka. Vyhadzovali valašky vysoko nad hlavu a cez doliny a kopce sa niesla radostná ozvena pokriku, ktorým hora i zbojníci vítali svojho kapitána. Za ten čas, čo bol Juro na Bytčianskom zámku, k zbojníkom sa pridali Obor a Strmeň a ešte jeden nový. Volali ho Turiak Huncaga. Chlap so zjazvenou tvárou. Ten jediný, keď zbadal, koho to kapitán priviedol, zdúpnel. No Juro ho nespoznal. A čo ty, kapitán? Praje tebe už voľajaká počarovala. Dobre viete, že som sa už dávno sľúbil stolígovej cére. A už vieš, kto bude tvojim nástupcom? A viem. Hádam, nie ten mladý, čo mu koňa spod zadku ukradli. Ak obstojí v skúške, tak sa stane kapitánom. Taká je regula. Regula je taká, že o kapitánsky klobúk treba bojovať. Budem bojovať. Budeš, ale nie hneď. Najskôr trochu popreháňame liptovských drábov, čo? Tak si počul. Ozaj ho preto priviedol. A je to sopliak. Raz, dva si s ním poradíš. Kapitánom by mal zostať uhorčík. Hlupák si, Obor. Čo myslíš, prečo každú korisť delí na 3 časti? Ha? No, jedna časť je pre nás, jedna pre informátorov a tá tretia... Tak to ukrýva, vieš. Hovorí sa, že Rákoci sa čoskoro vráti. Bude mu treba vojsko vyzbrojiť. Obaja ste hlupáci. Necháte sa od uhorčíka ťahať za nos. Hovorí o zbraniach pre Rákociho, len aby mohol pre seba ukryť čo najviac. Preto chce teraz zavesiť zbojnícke remeslo na klinec, lebo už má dosť nazhrňaného. Uhorčík je spravodlivý kapitán. Keby som bol ja kapitánom, bol by som spravodlivejší. A to by bolo ako? Všetko by som rozdelil medzi chlapov. Rovným dielom. To by sa mi ľúbilo. Len by som sa musel stať kapitánom. A potom by ste boli ty a Strmeň moji zástupcovia. A delili by sme sa ešte spravodlivejšie. A to ako? Počkali by sme si na dobrú korisť a potichu by sme s ňou zmizli. Konečne dobrý nápad. Dobre vraví, dobrý nápad. Dolu z tých kočov, poďme! Milosť, prosím, páni zbojníci, milosť! Milosti sa ti zachcelo. A mne zase zlata, sem s tým. Zlato nemám, prisahávam, nemám zlato, len súkno vezieme až z Polska. Daj súkno. Bože dobrý. Čo máš ešte? Nové čižmy? Celý tucet. Aha, zídu sa, verte chlapi, poďme. Ľudia dobrí, poďte rýchlo. Zbojníci prišli. Dostávajú súkupu a čižmy, poďte. Aj múky na chlieb rozdeľujú, bielučku ako sneh. Vďaka, Boh ťa ženaj, synak. Deti mi nejedli chlieb, ani nepamätám. Ale neďakuj, a ber, kým je. A ty, krčmár, nalievaj. Nech všetci vedia, ako sa bavia zbojníci. A ty? Ty čo sa nebavíš? Ale bavím. Stačí mi, keď sa dívam. Žiadna sa ti nepáči. Páči, ale... Myslíš na inú? Žiadnu nemám. Iba niekedy sa mi sníva taký sen. Vidím v ňom dievča, je krásne.
Nepoznám ju. Dievčina zo sna? No, som hlupák však. Nie, uvidíš, raz ju stretneš. A ty? Veď vieš, že ja som tu svoju stretol. Pán zbojník! Pán zbojník! Rýchlo! Už sú na ceste. To dráby? Nie, vojaci. Ako vedeli, že sme tu? Vždy sa nájde zradca. Preto musíš mať aj ty svojich ľudí. Všade. Aby si sa vyhol aj zrade, aj cisárskym oddielom. A musíš mať aj vždy dosť zlatiek, aby si im mal čím zaplatiť. Ber, krčmár! A my, chlapci, ideme! Najlepšou treba prestať! Cisársky! Vďaka Uhorčíkovej opatrnosti sa zbojníckej družine darilo vždy včas utiecť. Unikli každej zrade. Ba dokonca, ako by sa panstvu vysmievali. Podnikali stále odvážnejšie a nebezpečnejšie prepady. Len za posledné 2 týždne zaútočili na Nikavskom panstve tu pri Trenčíne. Ba dokonca sa odvážili aj na pánstvo samotného grófa Lovenburga v Tepličke. A moje oddiely prišli vždy neskoro. Čo mi tomu povieš zjazvený, ha? Neplatím ťa dosť? Sú rýchli. A skrýše v horách menia od prepadu k prepadu. Mal by som zavrieť aspoň teba. Podliak! Čo by si tým získal? Urodzený. Iba ja ti pomôžem dolapiť Uhorčíka. Aj s tým nástupcom Jánošíkom. Len musíš vydržať. Mám plán. Chcem ho poznať. Uhorčík je prefíkaný, ako líška. Vycíti polovníkov na stohonov. No už čoskoro sa stanem kapitánom ja. A všetkých tých privediem. Rovno sem. Do žalára. Kapitola 8. Zasvetenie. Keď sa chcel kapitán zbojníckej družiny vzdať zbojníckeho remesla, musel si nájsť dobrého zástupcu. Uhorčík bol dávno rozhodnutý, že tým jediným a pravým je Juro Jánošík. No o jeho nástupníckom práve bolo treba presvedčiť aj ostatných. Nie slovami, lebo čo už zaváži slovo. Zmizne vo vetre ako pierko z holuba. Nový kapitán musí ukázať svoju silu a odvahu. Musí zbojníkov presvedčiť, že niet nad neho silnejšieho, múdrejšieho a spravodlivejšieho. Dobre si ukryl tie mešce. Dobre. Vravel som ti, pri mne rýchlo zbohatneš. Prečo sa deliť, keď môžeme zbíjať aj sami, na vlastnú pesť? No a kapitán zistí, čo robíme. Tak čo? Poženie nás svinským krokom. Ak poženie, tak poženie. Ale to sa nestane, lebo už čoskoro budem kapitánom ja. No, hovorí sa, že mladý je začarovaný. Ty veríš na čary? No, už ma raz držal pod krkom. A minule, sám si videl, zodvihol voz aj s 3 chlapmi. Nebyť jeho, odnesie ich rieka. A čo sa ešte vraví? Že má tú silu v opasku. Musíš mi pomôcť. Dobre počúvaj. Ja nesúhlasím! Nie je to spravodlivé. O kapitánovi nech rozhodne boj. Jánošík zvíťazil nad všetkými. Aj v behu, aj v sile. Sám si videl, nik nedobehol na kopec tak rýchlo ako on. Utekať vie, to je pravda. No. Vraj sa to naučil v kuruckom vojsku. Huncaga má pravdu. Najprv zradil Kurucov, potom Cisárský. Ty! Klameš! Nikoho som nezradil. Neviem, koho zradil, no viem, že mňa nikdy nezradil. A mal 100 príležitostí. Ale dobre, Huncaga, ak chceš, môžeš sa byť. Nech sa bijú! Ale bez opaskov. Nie! Opasky nech si nechajú. Pozri, kapitán. Ja si dávam opasok dolu. A chcem, aby si ho dal dolu aj Jánošík. Inak budem musieť veriť tým povedačkám, že bez opasku je dengravý ako steblo trávy. Ja súhlasím. Nepotrebujem k víťazstvu čary. Boj sa mohol začať.
Dlho, predlho sa obaja súperi obchádzali v kruhu. Vedeli, že prevahu získa ten, kto prekvapí protivníka a zasadí prvý úder. Nad vrcholcami borovíc zaškriekal sokol. Huncaga na okamih zdvihol zrak. A v tej chvíli ho Juro podťal pod kolenami a už ho aj mal tam, kde ho chcel mať. Na zemi s rukami bezmocne rozhodenými. Kolenami mu drvil hrudník, no Huncaga sa nechcel vzdať. Metal sa ako úhor, no Jánošík ho držal pevne. Víťaz bol jasný. Jánošík! Kapitánom je Jánošík! Juro pustil súpera, už sa dvíhal, aby vstal, a vtedy sa zjazvený vymrštil. Z trsu trávy vytrhol nôž, ktorý mu tam ukryl strmeň. Chlapi zatajili dých. A vtedy Huncaga zozadu zaútočil. Juro sa pomaly, ako by sa zastavil čas, obzrel. Po ramene mu stekala krv. Hej, pusti ten nôž, podľak! A keď na budúce vystrelím, prisahám, že sa neminiem. Nie! Nechaj pištoľ. Tento boj s ním dobojujem ja. Zabijem ťa, sopliak. Zabijem! Bože, dobrý. Zabi ho! Razil ho jediným Podľak! Zaslúži si smrť! Smrť! Spoznal som ťa, podľak. Ty si mi ukradol koňa a ty si ma prepadol pod mostom. Tak ma zabij. Skonči to! Cítiš tú čepeľ na hrdle? Je ostrá. Stačí jediný pohyb. Zabi ho! Zabij ma! Bojíš sa, Jurko? Musíš si vybrať. Ktorému budeš slúžiť? Dobrú či zlú? Iba ťa budem zo spánku, aby si nezabudol. Ale vyber si dobre, lebo inak ťa ich sila rozštvatí. Vstávaj. Necháš ho ísť? Viac ho nechcem vidieť. Chlapi v tej chvíli zostali ako zmeravení. Nikto nič nepovedal. Všetci vedeli aj bez slov, že majú nového kapitána. Takého, akému niet páru. Slnko zapadlo za obzor a Juro Jánošík sa stal zbojníckym kapitánom. Kapitola 9. Vražda na objednávku. Ešte tej jesene, keď Turiak Huncaga musel s hanbou ujsť zo zbojníckej družiny, oženil sa Tomáš Uhorčík s dcérou Jakuba Stoligu, baču z Jablunkova, krásnou Haničkou. Muzika hrala, Hanka s Tomášom tancovali uprostred kola. Nik, okrem Jura, si nevšimol, že bača Stoliga vyšiel z vyzdobenej chyže. Po chvíli sa za ním ticho vykradol aj Juro. Zamieril do stajne, aby našiel pokoj v dôvernej blízkosti svojho Liska a rozohnal clivotu, ktorá sa mu rozliala v srdci. Zo stajne začul tiché hlasy. Museli sme nájsť nové skrýše. Huncaga bol zradca. Mala by som ísť. Teraz si, Adam, zakrepčím aj na tvojej svadbe. Na svadbu teraz nie je čas. Tak s Bohom, dievča. A pozdrav otca. Dvere do stajne zostali otvorené a dnu dopadalo mesačné svetlo. Juro tížko nazrel a vtedy ju uvidel. Stála pri jeho čiernom vraníkovi, tížko sa mu prihovárala a hladila ho po lesklej hrive. Ten kôň je divoch. Nik sa k nemu nesmie priblížiť, Okrem mňa? Kto si? Ty si Jánošík. Však Ale kde si sa tu vzala? som s tebou odjak živa.
Si tá, čo za mnou chodí do snov a dáva mi silu? Tu moc nemám. Iba ťa budím zo spánku, aby si na ňu nezabudol. Počkaj, neodchádzaj. Ešte sa stretneme. Ale kedy? Počuješ, kedy? Keď si ma nájdeš, Jurko. Ale kde? Kam ťa mám ísť hľadať? Už som sa bál, že si odišiel bez rozlúčky. Bol som pozrieť kone. Tak ste sa stretli? Myslíš tú dievčinu na bielej kobylke? Nepýtaj sa, keď vieš. Kto to bol? Bola to tá, o ktorej sa ti sníva? Vyzerá navlas rovnako. Volá sa Magdalénka. A odkiaľ je? Kto to je? Dozvieš sa, keď príde pravý čas. Živím ťa miesto toho, aby som ťa dal na mieste popraviť. Sľúbil si mi zbojníkov, tajné skrýše aj môjho koňa. A miesto toho ľudia sa mi smejú do hrsti a rozprávajú rozprávky o tom Jánošíkovi, ako by mal zázračnú moc. Musíš vydržať do jary, urodzený. Nájdem ho. Aj mne je čosi dlžný. Nezaujímajú ma tvoje dlhy. Si zradca, tak zrádzaj do čerta. Vieš, pane, že som na tvojej strane. No tá bedač dookola verí zbojníkom viac než pánom. Dám mešec dukátov za každú správu. Milujú Jánošíka. Milujú? Čo je to za hlúposť? Majú poslúchať mňa? Ľudia Jánošíkovi veria. Musí urobiť niečo, kvôli čomu mu veriť prestanú. Otec Vrtík, domaníšsky farár, sa v ten teplý jesenný večer vracal z večernej bohoslužby nedalekého kláštora. Bol to dobrý farár. Učil deti nielen slovu Božiemu, ale aj ľudskej dobrote a odvahe. Preto si Huncaga za nástroj pomsty vybral práve jeho. Kapitán, prišla dobrá správa. Cisársky prevážajú vozy plné pušiek a zlata. Zabudni na ne, iste budú dobre strážené. Pôjdu s nimi iba 2 strážne oddiely. Jeden vpredu a jeden vzadu. Odkiaľ to máš? Domaníšsky hajdúch poslal správu. Dá sa mu veriť? Je to náš človek, kapitán. Pušky potrebujeme. Ale najskôr by sme si to miesto mali ísť obzrieť. Máš pravdu. Stal sa z teba dobrý zbojník, Strmeň. A z teba dobrý kapitán. Rytier, ktorý si nechal ukradnúť koňa z podzadku. No, dobre. Vyrazíme hneď zajtra. Iba my dvaja, aby sme neboli nápadní. Mal si pravdu, Strmeň, je to dobré miesto. Vozy zastavíme na lávke, tam, kde práve prechádza ten farár. Dobre. Čo je to? Zbojníci? Veď to je Huncaga. Nevidím, kapitán, zmráka sa. Rýchlo sa daj na koňa. Chcú ho prepadnúť. Bože, dobrý vedie to sluha Boží, čo už z neho nazbíjajú. Oj, Huncaga! Neopováž sa! Tu si, Jánošík. Tak sa dívaj. Toto divadlo som pripravil len pre teba. Nie! Bože, dobrí ľudia, ratujte! Veď on zabil nevinného. Jánošík vám zabil sluhu Božieho, ľudia, dobrí zbojníci, ratujte! Zbláznil si sa! Strmeň! Na vlastné oči som to videl. Z ničoho nič. Mu priložil pištol k hlave. Ľudia, chytajte ho! Tam je! To je on! Na tom čiernom koni! Kapitola 10. Biela kobylka a čierny kôň. Koleso osudu sa zvrtlo. V jedinej chvíli sa z hrdinu stal štvanec. Veď vražda nevinného človeka
bola v očiach ľudí neospravedlniteľná. Z húštia sa vynorili dráby a pustili sa prenasledovať domnelého vraha. Juro štval Liska triskom. Terchovú nechal ďaleko za sebou a hnal Liska hore, na sever, stále vyššie. Dúfal, že ak prejde skalnatú hradbu Tatier, ukrie sa na čas v Poľsku. No dráby mu boli stále v petách. Unavený Lisko sa potkol v skalnej rokline a spolu s vysileným jazdcom sa valili dolu úšustom. Doráňaný a krvavý Jánošík zostal ležať na dne priepasti. Vstávaj, Leko, nespí. Je čas zobudiť sa. A veď nespím. Ale kde si sa tu vzala? Som s tebou odjak živa. Už viem. Si tá, čo za mnou chodí do snov a dáva mi silu. Tu moc nemám. Iba ťa budem zo spánku, aby si na ňu nezabudol. Už nechcem bojovať. Nezmením beh sveta, počuješ? Hej, kde si? Prečo sa mi vždy stratíš? Nechcem nič iné než teba. Vráť sa! Som pri tebe. Nesnívaš sa mi. Sľúbila som ti predsa, že sa stretneme. Tak sa ma dotkni. Nevládzem zdvihnúť ruku. Kde som? Čo sa stalo? Našli sme ťa v rokline. Priviedol nás tvoj kôň. Nič si nepamätám. Utekal som a prenasledovali ma dráby. A potom... Len ticho, lež. Lež, tu si v bezpečí. Pastor, si to ty. Myslel som si, že ťa viac neuvidím. Vidíš? A ja som vždy vedel, že sa stretneme. Jánošík. To je Jánošík. Ozajstný Juro Jánošík. Ten zbojník. A čo si myslel? Že svätý Juraj? Môj syn je ešte primladý. Možno si myslel, keď o tebe počul, že si iba rozprávka. Svorka Ugronovičových drábov stratila Jánošikovú stopu v skalách, kde si na úpetí Fačkovského sedla. Krutý bičiansky správca zúril. Hunca go dal zbičovať. A keby mohol, hneď by ho dal v putách predviesť pred súdny dvor Trenčianskej stolice. No vedel, že jediný, kto znovu môže nájsť Jánošikovú stopu, je práve tento lstivý, zjazvený had. A tak ho prepustil na slobodu. Strmeň sa vrátil k zbojníckej družine a Huncaga striehol nedaleko. Znehybnel, ako to robievajú v zime hady. Čakal na prvé teplé lúče, keď znovu zaútočí na svoju korisť. Je tu tak krásne. Ako v sne. Krajšie, lebo je tu všetko skutočné. A aj ty si tu so mnou. Naozaj. Pozri. Vidíš ho? Tam na okraji jazera. Počul ťa. Počul, ale nechce sa odlúčiť od svojej novej lásky. Zapáčila sa mu moja biela kobylka. Dolina bola ukrytá medzi vysokými skalnatými kopcami. Kto by sem chcel prísť nezbadaný, musel by zostupovať po tme dolu strmým chodníkom. Pastor si tu našiel ideálny úkryt. Kam hľadíš? Na ten celý svet, pred ktorým sme tu ukrytí. Priniesla som ti tvoj opasok a košeľu. Ak budeš chcieť, môžeš odísť. Už si zdravý? Myslíš, že by som to Liskovi urobil? Len sa na ňa pozri. Otec vravel, že aj tak navždy nezostaneš. Ak povieš,
Aby som zostal potom... To ti ja nikdy nepoviem. Sám musíš vedieť. Ešte stále mám pocit, že sa mi sníva. Ale ja nie som sen. Dotkni sa ma. A nestratíš sa mi? Nie. Ak na mňa nezabudneš, zostanem navždy s tebou. Aj keď raz odídeš. Keď Jánošík poprvý raz pocítil v náručí Magdalénkinu blízkosť, vzblkla v ňom známa sila. No teraz bola premenená na lásku. V tej chvíli zabudol na zbojnícku družinu, na kapitánsku prísahu a zostala mu len túžba navždy zastaviť čas. Ale čas znehybnie vždy iba na okamih. Na veky sa zastaviť nedá, rovnako ako koleso osudu. Uprostred noci sa Jánošík zobudil na tiché, neznáme hlasy. Do jary potrebujeme zásobiť oddiely puškami. Je čas, aby sa vrátil, iba on vie, kam ich schoval. Povstanie na spadnutie. Nebolo by to bezpečné, kapitán. Ešte taký mladý. Jánošík si získal medzi ľuďmi meno. Veria mu. Musí sa k ním vrátiť. A Rákoci potrebuje takých, ako je on. Viem. Uhorčík si dobre vybral. Nemám rád, keď druhý o mne rozhodujú, plukovník Winkler. Mysleli sme, že spíš. Dávno som sa zobudil. Som rád, že ťa vidím. Keď som ťa poprvý raz uvidel, už som vtedy vedel, že budeš ako svätý Juraj bojovať s drakom. Ak zostaneš, viac sa dolu nevrátiš. Poznám svoju Magdalenku. Netúžim sa vrátiť. Ale ľudia potrebujú znovu vidieť svojho Jánošíka, aby na ňo nezabudli. Teraz už nemáš právo im ho zobrať. Nedovol, aby ho museli pochovať vo svojich srdciach obvineného z vraždy. S Bohom, Winkler. Verím, že dovidenia. Mám rád tvoju dceru. Nechcem odísť. Bol by som šťastný, keby si zostal. Si silný, ale aj slabý. A dobrý, aj zlý. To sú dva živly, ktoré medzi sebou vedú večný boj. Vždy sa bojuje o víťazstvo, chlapček. Kapitola posledná. Začiatok legendy. Keď chlapi vstali od vyhasnutého ohňa, svitalo. Kto vie, ako dlho načúvala Magdalénka ich tichému rozhovoru. No stála celkom blízko a keď sa na ňu Jánošík pozrel, odvrátila sa. Potom vysadla na svoju bielu kobylku a divo cválala okolo jazera. Lisko ako tieň sledoval rozviatý chvost svojej krásnej družky. Iba Juro sa otočil a vedel, že je najvyšší čas vrátiť sa tam, kde ho čakajú. Mladý Mikuláš chcel koňa osedlať pre oboch, no Juro sa rozlúčil s Liskom. Nesedlaj. Nech si aspoň on užije svoju lásku. Zober ma so sebou. Tu ťa potrebujú viac. Zatiaľ mi ho postrážiš. Aj Magdalénu, kým sa nevrátim. A keď sa nevrátiš? Potom sedlaj koňa a vydaj sa na cestu. Huncaga vedel, že sa jedného dňa dočká. Prvá Jánošíkova cesta viedla za starým druhom Tomášom Uhorčíkom, ktorého všetci v Klenovci poznali ako Martina Mravca. Bolo to 13. marca, keď sa zem začala prebúdzať a hady vyliezali zo svojich skrýš. Ako Turiak Huncaga. V ten deň, keď Lovenburgské panstvo a Krištof Ugronovič rozhlásili do sveta,
že na námestí v Liptovskom Mikuláši popravia slávneho Jura Jánošíka, nad mestom svietilo slnko. Na kopci zastal čierny vraník a na ňom sedel mladíček s rozviatými vlasmi a širokým opaskom okolo pása. Koníka pohľadil po bielej liske, zotrel si z očí posledné chlapčenské slzy a popchol ho do cvalu. V chvíli sa stratili v tieňoch hôr. Posloucháte YouTube kanál Šalečina.